Zdravím všetkých, vítajte na Liptove. Dnes Liptovský Mikuláš a moje obľúbené sídlisko Nábrežie. V ponuke dvojizbový byt na predaj v tomto bytovom dome. Priestranný slnečný byt orientovaný na juh a západ. Pekne veľká spálňa. Veľká dizajnová kúpeľňa. A s tým zladená kuchyňa. Byt po kompletnej a kvalitnej rekonštrukcii, všetko v top stave, nič nepraská, čisté, príjemné, útulné. Byt ste videli, v prípade záujmu píšte alebo volajte. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovidopo.